Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii po spoločnom rokovaní predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica a ministra zahraničných vecí Spojených štátov amerických Marca Rubia. Pán premiér, nech sa páči, odovzdávam vám slovo. Ďakujem pekne. Does it work? Vážený pán minister zahraničných vecí Spojených štátov amerických, drahý Marco Rubio, dovolte mi, aby som vás privítal ešte raz aj s vašou delegáciou v Bratislave na úrade vlády Slovenskej republiky. Vážené dámy a páni, absolvovali sme spoločne s pánom ministrom najskôr krátke tête-à-tête stretnutie a potom sme rokovali v delegáciách, kde sme do väčších detailov rozoberali témy, ktoré sú podstatou celého našeho dnešného rokovania. Pokúsim sa veľmi stručne zhrnúť závery našich rozhovorov, či už medzi štyrmi očami, alebo v delegáciách. Poprvé si veľmi vážim, že táto návšteva prichádza krátko po našom stretnutí na Floride, kde som mal možnosť hovoriť s prezidentom Spojených štátov amerických, pánom Trumpom, za prítomnosti pána Rubia. Preto je to vynikajúci follow-up, je to výborné pokračovanie a mohli sme si krátko potom, ako sme sa videli na Floride, povedať, kam sme sa dostali za niekoľko týždňov v témach, o ktorých sme spoločne hovorili. Za najpodstatnejšie z dnešného stretnutia, vážený pán minister, považujem to, že sa navzájom rešpektujeme. Zdôraznil som, že som predstaviteľom vlády, ktorá chce robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku, orientovanú na všetky 4 svetové strany. Zdôraznil som, že mojou základnou prioritou nie je ochraňovať národné a národnoštátne záujmy iných, ale že základnou povinnosťou mojou je ochraňovať národné a národnoštátne záujmy Slovenskej republiky. A myslím si, že je správne porozumenie, že všade tam, kde sa naše záujmy spájajú, vystupujeme ako spojenci. Tam, kde máme rozdielne názory, nás to núti rokovať, negociovať a nájsť primerané riešenia. Myslím si, že patrím medzi politikov, ktorí sú v rozhovoroch vždy veľmi otvorení a robím všetko preto, aby som to isté, čo hovorím na stretnutiach súkromných, hovoril aj verejne, preto aj teraz mi dovolte pár záverov, presne tak, ako boli formulované, ako sme si ich s pánom ministrom zahraničných vecí vymenili. Slovensku záleží na spolupráci so Spojenými štátmi v oblasti jadrovej energetiky. 13. februára nadobudla účinnosť medzivládna dohoda medzi Spojenými štátmi a Slovenskom, pokiaľ ide o spoluprácu v oblasti jadrovej energetiky. Informoval som pána ministra zahraničných vecí, kde sa nachádzame. Máme obrovský záujem pod hlavičkou amerického partnera vytvoriť nadnárodné konzorcium, ktoré by zagarantovalo, že Slovensko do roku 2040 by mohlo postaviť ďalší jadrový blok o výkone 1200 MW. A tešíme sa, ak sa nám podarí v priebehu budúceho roku podpísať už konkrétne dohody so spoločnosťou Westinghouse. Rovnako som požiadal samozrejme našich amerických partnerov aj o spoluprácu už v týchto štádiách prípravy tohto projektu, pretože je to projekt, ktorý sa vymýka z rámca Slovenska, dotýka sa aj celej Európskej únie, preto intenzívne rozhovory s našimi európskymi partnermi budú nevyhnutné a v tomto budeme potrebovať aj spoluprácu partnerov amerických. Keď sme pri energetike, informoval som pána ministra zahraničných vecí o tom, čo sa deje v tomto regióne, pokiaľ ide o plyn a ropu. Nebudem
zachádzať ďaleko a do detailov. Môžem však len povedať, že Slovensko ako krajina, ktorá vždy bola na začiatku rôznych potrubí, či išlo o ropu alebo išlo o plyn, sa dostalo na koniec týchto potrubí. Sme v nezávidenia hodnej pozícii kvôli ideologickým a škodlivým rozhodnutiam Európskej únie, najmä teraz hovorím o rozhodnutí Repower EU, ktoré zastavuje napríklad toky akéhokoľvek plynu z východu do Európy, počnúc v našom prípade 1. novembrom 2027. Hľadali sme spolu rôzne alternatívy a ja sa naozaj domnievam, že aj zajtrajšie stretnutie s predsedom maďarskej vlády Viktorom Orbánom môže priniesť určitý posun, pokiaľ ide o krízovú situáciu, ktorá momentálne vzniká v oblasti dodávok ropy do Európy a do rafinérií, ktoré kontroluje maďarský MOL. Tretia téma bola téma, ktorá sa dotýkala samozrejme vojny na Ukrajine. Tu má Slovensko svoje originálne, neopakovateľné postoje, ktoré sa nevždy zhodujú s postojmi našich partnerov v Európskej únii, ale to je tá naša otvorenosť, to je tá naša priamosť a to je realizácia suverénnej politiky na všetky 4 svetové strany. Jasne som povedal názor pánovi ministrovi zahraničných vecí, ako my vidíme vojnový konflikt. Myslíme si, že ešte bude pomerne dlho pokračovať. Nevidíme východiska na mierové ukončenie v krátkom čase. A ponúkol som Slovensko ako krajinu, ktorá rozumie jazyku aj na Ukrajine, aj v Ruskej federácii, ako krajinu, ktorá má dobré spravodajské služby, ako krajinu, ktorá je susednou krajinou Ukrajiny, na dobrú výmenu názorov k tejto téme. A pán minister, chcem oceniť prístup vašeho prezidenta, lebo to je prístup človeka, ktorý je veľmi pragmatický a racionálny a chce túto vojnu ukončiť čo najrýchlejšie. Tiež ju považujeme za nezmyselnú, preto ak môže byť Slovensko nápomocné v akýchkoľvek mierových iniciatívach, ktoré budú viesť k ukončeniu tejto vojny, tak sme maximálne pripravení. Vážené dámy a páni, chcel by som ešte informovať, že počnúc 1. júlom 2026 Slovensko preberá predsedníctvo vo výnimočnej štruktúre regionálnej spolupráce, a to je V4, Vyšegradská skupina. Chcel by som potvrdiť slová pána ministra zahraničných vecí, že tento formát by mal byť využívaný nielen na danú regionálnu spoluprácu, ale mali by sme uvažovať aj po postupnom prizývaní partnerov k témam, ktoré v danom okamihu budú veľmi aktuálne. Preto, a hovorili sme o tom krátko, pokiaľ po 1. júli 2026 vznikne téma, kde bude užitočné hovoriť vo formáte V4 Spojené štáty americké, a budú s tým súhlasiť samozrejme partneri vo V4. My budeme pripravení na zorganizovanie takýchto stretnutí. Za Slovensko hovorím, že o takýto formát V4 plus Spojené štáty v zásadných otázkach zahraničnej energetickej spolupráce máme záujem. Samozrejme, že sme si vymenili názory aj na množstvo iných tém. Chcem ešte dodať, že sme členským štátom NATO, sme partnermi v Severoatlantickej aliancii. My rozumieme postoju Spojených štátov, že Európa sa musí viac starať o vlastnú bezpečnosť. Myslím si, že je veľmi jasné a zrejmé, že v Európe hovoríme o zvyšovaní výdavkov na vlastnú bezpečnosť. To je prirodzený vývoj, ku ktorému došlo. A preto sme sa rozprávali aj na tému, ako ďalej s rozpočtami do budúcich rokov. My musíme brať na zreteľ naše možnosti a schopnosti, ktoré máme, ale rovnako si uvedomujeme, že Slovensko, keď chce byť súčasťou kolektívnej bezpečnosti v Európe a v NATO, tak sa bude musieť zúčastňovať aj na tom, že budeme postupne posilňovať naše kapacity. Chcel by som rovnako poprosiť o pochopenie v tom, že máme záujem z rozpočtov, ktoré sú určené na vojenské účely, budovať aj projekty duálneho určenia. Nech je dobrým príkladom obrovská vojenská nemocnica, ktorá sa stavia v blízkosti ukrajinských hraníc vo východnej časti Slovenskej republiky. Naďalej bude pokračovať vojenská spolupráca. Viete, že sme obstarali lietadla F-16 zo Spojených štátov.
je záujem zvýšiť tento počet na 18 kusov, čiže diskutujeme na tému, ako ešte ďalšie 4 lietadlá dostať do letky slovenskej armády, pretože nie je príliš dobrým znakom suverenity, ak náš vzdušný priestor chránia dnes stíhačky Poľska, Maďarska, Českej republiky. Do tejto nezávidenia hodnej situácie sme sa dostali tým, že došlo k darovaniu vojenskej techniky na Ukrajinu v rokoch 2020 až 2023. Je tu množstvo iných aspektov vojenskej spolupráce, pretože sme spolu v NATO, o tej hovoril aj podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák spolu s pánom ministrom. V diskusii sa zúčastnili aj ďalší členovia slovenskej delegácie, bol podpredseda vlády, minister životného prostredia, pani podpredsednička vlády, ministerka hospodárstva, ktorá zodpovedala za spoluprácu v oblasti energetiky a samozrejme partner pána ministra zahraničných vecí, minister zahraničných vecí Slovenskej republiky, pán Blanár. Pán minister, ešte raz vítajte na Slovensku. Rozhovor bol otvorený, ja si myslím, že nikto z nás nič neskrýval. A opäť ste pravdepodobne na Slovensku počuli názory, ktoré bežne nepočujete. Najmä pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, ale na to sme tu, my tu nie sme na to, aby sme našich partnerov klamali alebo zavádzali informáciami, ktoré nevychádzajú z objektivity. Ďakujem, že ste prišli a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem pekne, pán premiér. Minister zahraničných vecí Spojených štátov amerických. Well, first of all, thank you, Mr. Prime Minister, for welcoming us. This is a follow-up, as you said, to a meeting we had not too long ago in Florida, in my home state, with the President of the United States. And in the aftermath of that meeting, we discussed some things during that meeting regarding a specific purchase of airplanes. There were some impediments to it. We were able to resolve those, and we're happy that that got resolved because it's an example of how this direct engagement could lead to more things we can achieve together. In fact, that meeting happened the day after a deal was signed with Westinghouse and with our Secretary of Energy, Chris Wright, to lay the groundwork for this energy opportunity, which is so incredible. I use these things only to illustrate the importance of this direct engagement. We both have excellent teams and people that work very hard and communicate all the time, but there is no replacement for that direct level of engagement. And engagement in Central Europe is what you can expect to see more of from the United States of America. Mr. Prime Minister, you mentioned the Visegrad Group, the V4. It is something we are eager to engage with as a forum in which we can find areas where we can work together and achieve cooperation. You mentioned something else, which I don't know why it ever became controversial, but it's important to remind everybody of. It is the view of the President of the United States, President Trump, and of the United States under his presidency, that we expect every country in the world, to act in their national interest. That is what countries are supposed to do. That is what the leaders of their countries are. I don't know why that is like a strange consideration. The fact of the matter is we view policy the exact same way. Now, when our national interests are aligned, when the national interests of the United States, for example, and the national interests of Slovakia are aligned, this is an extraordinary opportunity for cooperation and for partnership. Where there might be some misalignment, well, that's where the relationship comes in. That's where the partnership comes in. That's where we try to accommodate one another and find a way forward. There's nothing controversial about that, at least not as long as President Trump is in the White House. And we believe that within the area of common alignment, there are so many things we can work on together that are good for your country, good for our country, but frankly, good for Europe and good for the world. I also appreciate your input with regards to the war in Ukraine. It is important that we take as many viewpoints. Your viewpoint and the viewpoint that you've expressed both to me and publicly as well is one that's informed by both your geography and by your history. And it's a very important point of view to take into account in the broader context. As I said yesterday in response to some questions in Munich, we view the United States' role as one of trying to facilitate an end to a very deadly, very bloody, very, very costly war with horrible suffering. What's happening in Kyiv right now is horrifying. You know, people in the coldest part of the year, not going without electricity and energy. This is nothing positive about that. The death, regardless of what the numbers are on both sides, way too high. And the President has spent a year at the highest levels of our government trying to find whether we can be facilitators of a negotiated end to this terrible conflict. And it is something that we care about, but it is something you live next door to.
You're on the border. You're right there. You face, and not only do you have to face the consequences of the war, but you also have to face the benefits or the consequences of the peace. And so we appreciate your input in that regard. We talked about a lot of things we have an opportunity to work together on. Energy is one of them. I think you have an opportunity as a nation, not just because you can generate energy, to also be in a very advantageous role when it comes to new technologies like artificial intelligence, as an example. It's an opportunity there. There's a very energy-dependent industry, and so it's something we can work together on. We're always talking about military sales, and this is important. We're very happy that the F-16 program is your program of choice. We hope you'll consider some others as well that we can work together on, because apart from one of the key components of any country's national interest is the ability to protect their people. There is no more important obligation of any government than the ability to protect your own people and your own nation. This is why, by the way, we talk about the importance of our partners having capabilities in NATO. Every time we say this, people, they go crazy. They think, oh, that means you're going to abandon NATO, you're going to abandon your allies. I think the point we're making is that the stronger our allies are, the stronger we are collectively. The stronger we are collectively. And so we want to play a positive role in that regard, and you're doing many good things in that space, and we want to thank you and want to continue to work with you on that. So there are many things that we have an opportunity to work together on, but first, thank you for receiving me here on a Sunday, and I try never to burden people on Sundays. It's an important day for me because of my faith, and I know for many of you as well, but I thank you for opening this space to us on this day, because we wanted to show, and we are showing, and we are going to show in the weeks and months and years to come, that under President Trump, this administration is going to make not just Slovakia, but Central Europe, a key component of how we engage the continent and the world. And that we are not just going to engage in meetings and pleasantries, but in concrete actions that we will take together in ways that are beneficial to your people and our people, in ways that are beneficial to your country and our country. I'm very excited about this opportunity. I know the President is as well. That's why I'm here. When did we meet? It wasn't too long ago. It was just a few weeks ago. Yes, a few weeks. A few weeks, and here we are. So, and we'll be back, and we'll be sending others back. And I think some members of your team are going to be coming to Washington this week to have a conversation. So you're going to get used to seeing us, and you're going to get used to dealing with us, because we're very happy to be here, and we look forward to working with you very closely. Thank you. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. Teraz je priestor pre otázky. Poprosím prvú otázku Slovenskú televíziu. Dobrý deň, Katarína Chovančáková, Slovenská televízia a rozhlas. Pán minister, Spojené štáty minulý týždeň predali velenie 2 štruktúr NATO Európanom. Hovorí sa o možnom sťahovaní amerických vojakov z Európy. Zaznievajú názory, že NATO je mŕtve. Aká je pozícia Spojených štátov v NATO a v rámci spolupráce Slovenska a Spojených štátov v obrane? Pán premiér, hovorili ste aj o obrannej dohode, ktorej podpísanie ste v minulosti kritizovali. Chceli ste ju zrušiť, potom ste pripustili nejaké zmeny. Bola aj táto téma? Ďakujem. Do you want me to go first? Okay. On NATO, yeah, I don't understand. The United States has thousands and thousands of troops deployed to the NATO mission. And we've made very clear, I think it was made very clear at the summit just a few days ago, or at the meeting of the defense minister level, we're not leaving NATO. We're not leaving. I mean, we may move a couple thousand troops from one country to another, but this has always been the case. This has always happened. By the way, we are not threatened or feel it is hostile to see NATO grow in its own capabilities, not independent of the United States, in conjunction with the United States. We don't think it's a negative thing that other countries have more influence in NATO, other partner nations have more influence in NATO, or that other countries within NATO have more capability. We view that as a positive. I see it reported yesterday in some places, oh, the Europeans are very upset. They're going to be less dependent on America now. We don't want Europe to be dependent. Now, we're not asking Europe to be a vassal of the United States. We want to be your partner. We want to work with Europe. We want to work with our allies. We want to work in cooperation with you. And our point has been and continues to be, the stronger you are, both on an individual basis in terms of countries and collectively as an alliance, the stronger the members of NATO are, the stronger NATO is. That's not minus the United States. That's just common sense. Okay? If you have an alliance made up of countries, the stronger all those members are, the stronger the alliance is. And we want the alliance to be so strong that no one will ever dare test it. No one will ever dare challenge it. So we welcome any measures that are taken to strengthen the alliance by the individual members. And
We see that as a very positive thing. Chcem len povedať, že otázka, na ktorú sa pýtate, alebo agenda nebola predmetom našich rozhovorov, ale nepochybne podpredseda vlády, minister obrany vám poskytne informáciu o tom, že kde sú rozhovory na túto tému, lebo rozhovory na túto tému prebiehajú, ale nie, dnes to nebolo predmetom rokovania. Ďakujem pekne. Poprosím druhú otázku, Washington Post. Thanks very much. Mr. Secretary, will the Trump administration consult and inform Congress in advance if it decides to attack Iran or remove the supreme leader? It's a question on the minds of many, given the major potential consequences of a new war in the Middle East. And also, 5 European countries issued a joint statement saying Alexei Navalny was most likely poisoned by a toxin found in South America, a South American frog. How come the United States didn't join the statement? Any response to it? Yeah, and then, Mr. Prime Minister, sorry to interrupt. Thank you for your hospitality. On Venezuela, you strongly opposed America's removal of Maduro by force, saying it demonstrates a deepening breakdown of the international order. Do you still feel that way, given where we're at now? And also, you've denied saying that you were worried about President Trump's psychological state following your meeting with him in Mar-a-Lago. Can you explain how this was potentially misinterpreted? Let me go first on your question. I'm not going to talk about attacks on Iran or anything of that nature because the president's made clear he prefers diplomacy and an outcome of negotiated settlement. Now, we're dealing with radical Shia clerics. Okay, we're dealing with people who make geopolitical decisions on the basis of pure theology, and it's a complicated thing. I mean, no one's ever been able to do a successful deal with Iran, but we're going to try. Steve Witkoff and Jared Kushner will be traveling. I think they're traveling right now to have important meetings, and we'll see how that turns out. And we'll always comply with the applicable laws of the United States in terms of involving Congress in any decisions. But right now, we're not talking about any of that. We are postured in the region for one simple reason, and that is that we understand that there could be threats to our forces in the region. We've seen them be threatened in the past, and we want to make sure that we have sufficient capacity to defend them if, God forbid, that were to happen. We'll follow whatever the law is on it, and it depends on the circumstance that lead to it. But right now, we're talking about negotiations. We are focused on negotiations. That's what we're focused. The president's made that clear. If that changes, it'll be obvious to everyone, and obviously, whatever the law requires us to do, we'll do. With regards to your question about the frog toxin, no, it's a very serious thing. Look, those countries came to that conclusion. They coordinated that. We chose, doesn't mean we disagree with the outcome. It wasn't, our endeavor. Sometimes countries go out and do their thing based on the intelligence they've gathered. We obviously are aware of the report. It's a troubling report. We're aware of that case of Mr. Navalny, and certainly it's, we don't have any reason to question it, or we're not disputing or getting into a fight with these countries over it, but it was their report, and they put that out there. And let me just make one more point, because I think you asked him a question in order to, see if you can get him against us with something about, oh, you criticize. A lot of countries didn't like what we did in Venezuela. That's okay. That was in our national interest. I'm sure there's something he'll do one day that we don't like, and we'll say, hey, we didn't like you did this. So what? That doesn't mean we're not going to be friends, we're not going to be partners, we're not going to be able to cooperate with one another. Countries express their opinion all the time. We have very close allies that didn't like what we did in that regard. I can tell you what, it was successful. We're proud of it. It was necessary because the guy was a narco-terrorist, and we made him a bunch of offers, and he chose to tore them out. And look what's happened in Venezuela in the 6 weeks since he's been gone. Okay, now it's got a long way to go. There's still much work that needs to be done, but I can tell you Venezuela is much better off today than it was 6 weeks ago. So, we're very proud of that project, and, I know some will disagree and didn't like, but irrespective, I think everyone can now agree that Venezuela has an opportunity at a new future that wasn't there 6 weeks ago. Pán redaktor, ďakujem za vaše otázky a nemám žiadny dôvod sa vyhýbať odpovedi na vaše otázky. Viete, vždy, keď niekomu vadí, ako sa Slovensko suverénne správa, tak sa automaticky snaží vytvárať prekážky takémuto suverénnemu správaniu sa. Nebojte sa, nevyhnem sa vašej otázke, len použijem iný príklad. Rozhodol som sa suverénne v duchu našej suverénnej politiky, že sa zúčastním
na oslavách 80. výročia konca druhej svetovej vojny a víťazstva nad fašizmom v Moskve. A mal som na to 1000 dobrých dôvodov, pretože bola to Červená armáda, ktorá oslobodzovala Slovensko v rokoch 1944 a 1945. Či veríte alebo neveríte, ale 2 členské štáty Európskej únie, 2 členské štáty NATO, naši partneri, mi nedovolili preletieť cez ich územie do Moskvy. Nepamätám si, že by mi niekto z americkej administratívy hovoril, že nechoď tam. Keď som išiel na oslavy konca druhej svetovej vojny do Číny, tak som bol šokovaný, ako celá Európska únia odignorovala tieto oslavy, čisto z politických, ideologických dôvodov. Ja som mal 1000 dôvodov dobrých ísť do Číny, aj som išiel. A potom sa mi to také zvláštne, že keď sa stretnem neformálne s niektorými mojimi kolegami, tak sa ma pýtajú potichu, no čo ti povedal ten prezident Putin a čo ti povedal ten prezident Xi Jinping. My musíme viesť dialog, pán redaktor. My sa musíme rozprávať. Rozhovory nám vytvárajú priestor na získavanie vzácnych informácií. Presne ako nahováram teraz, musíme viesť dialog s Ruskou federáciou, musíme viesť dialog s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Ak nebudeme viesť dialog, tak nemôžeme tvrdiť, že máme záujem ukončiť vojnový konflikt, ktorý dnes vidíme na Ukrajine. A takto sa dostávam k vašej otázke. Jednoducho, nie každému sa páči, že sme suverénne nadviazali komunikáciu, pokiaľ ide o spoluprácu v jadrovej energetike, tak prišli klebety, výmysly. Ja sa nebudem nimi ani zaoberať, pretože vždy to tak je. Keď urobí suverénna slovenská vláda nejaké rozhodnutie, ktoré je v súlade s našou politikou na všetky 4 svetové strany a niekomu tu vadí, tak sa robia prekážky. Vymýšľa sa, klebetí sa a robí sa zle. To je odpoveď na druhú časť vašej otázky. Pokiaľ ide o prvú časť vašej otázky, a to je otázka Venezuely. Slovensko je krajina, ktorá má 5,5 milióna obyvateľov a nedá sa porovnávať ekonomicky s veľmocami, ktoré tu dnes máme. A my dôsledne vychádzame, pán redaktor, z určitých princípov. Poprvé náš princíp prvý je, že máme prioritne záujem na mierovej spolupráci, na miery. Aj preto mám úplne iné názory na vojnu na Ukrajine. Ja nepodporujem vojnu na Ukrajine. A naďalej tvrdím, že sú tu niektoré členské štáty Európskej únie, ktoré si želajú, aby vojna pokračovala. Chcem súčasne povedať, že držíme sa zásady nezasahovať do vnútorných záležitostí iných krajín. Viete, čo je smiešné, keď idem navštíviť Čínu, máme vynikajúce strategické partnerstvo a novinári sa ma pýtajú, či som vytýkal Číne spôsob riadenia vnútorných vecí. Každá krajina má právo vybrať si svoju cestu. To je ďalšia zásada, ktorou sami riadíme. Potom je to samozrejme tretia zásada, a to je otázka medzinárodného práva. Na niektoré veci máme iný názor. Pokiaľ viem, tak Spojené štáty americké nie sú signatárom Medzinárodného trestného tribunálu. My sme. Možno aj na iné veci máme rozdielne názory, ale to sme predsa na úvod zadefinovali. Tam, kde máme rovnaké názory, tam nás to spája. Kde máme rozdielne názory, poďme sa o tom rozprávať, viesť negociáciu a dôjsť k nejakému záveru. Čiže všetky postoje, ktoré my formulujeme, vychádzajú z týchto princípov. To je napríklad dôvod, pán kolega, prečo my sme doteraz neuznali Kosovo. Lebo sme presvedčení, že Kosovo vzniklo v rozpore s medzinárodným právom. Ale nemali sme problém, tak ako sme povedali svoj názor na Venezuelu, povedať v prípade vojny na Ukrajine, že použitie vojenskej sily na Ukrajine je porušením medzinárodného práva. Ja nemám inú možnosť len sa vyjadrovať na rovnaké situácie rovnakým spôsobom, ale ja absolútne oceňujem, pretože vidíme to po dlhom čase, zdravý rozum, pragmatizmus v zahraničnej politike. Toto tu chýbalo. A toto si myslím je ten najcennejší príspevok, ktorý priniesol americký prezident
do zahraničnej a svetovej politiky zdravý rozum, pragmatizmus a nehľadíte na záujmy iných. Každý si musí predovšetkým hľadiť na svoje vlastné záujmy, národnoštátne záujmy, ale za predpokladu, že to bude viesť k mierovému spolunažívaniu jednotlivých národov a štátov. Ďakujem pekne. Poprosím ďalšiu otázku. Televízia TA3. Dobrý deň, Robert Zorák, TA3. My first question is for Mr. Secretary. Mr. Secretary, yesterday in Munich you said, and you repeated it basically today here, that... Can you hold the mic up just a little bit? There Yeah, I'm sorry. You said yesterday in Munich and as well as today that it's very important for every alliance to have all of the members very strong, and you support it. At the same time, before your visit of Bratislava and Budapest, you said that this is kind of strengthening the ties with so-called cooperative allies. Who are the non-cooperative allies from your point of view? And isn't this kind of creation of a two-tier EU or the policy of carrot and stick? Moja druhá otázka je pre pána premiéra. Včera pán minister Rubio povedal tiež, že podľa Washingtonu Rusko nemá veľmi záujem na ukončení vojny. Vy sám rád opakujete, že máte iný názor na vojnu na Ukrajine, než je všeobecne v Európe. Ako ste si vyjasnili túto otázku v rozhovore s pánom ministrom? Yeah. I think I followed your question. Let me just briefly say, I don't know about look, I'm not going to use this press conference to attack this member of NATO or that member of NATO in terms of what they're doing or not doing with regards to the alliance. I was giving a speech about our relationship, the transatlantic alliances, they call it, which on the military front is largely built on NATO, and on the commercial and economic front is built through the European Union, and obviously to non-members of the European Union then through bilateral agreements with them. And the core point of my speech yesterday remains that our relationship to Europe as a continent, the transatlantic relationship, is not just a military alliance. It is not just a commercial alliance or a trade alliance. If it was just built on commerce and military, then this is very transactional. And it's only going to be an alliance as long as it's mutually beneficial in that regard. The point of my argument yesterday was that our transatlantic alliance, as it's been called, is built on something even more important and more enduring, and that is the ties we have as people, cultural ties, historical ties, religious ties, direct descendants in many cases, our language, etc., shared experience. And that's the point of it. And as far as, if you want to talk about NATO specific, yeah, I mean, I don't think this is a mystery. This has been something the President's talked about since his first administration as 45th President of the United States, and that is that he wants NATO to be stronger. And in order for NATO to be stronger, the member states have to be stronger. But that's the point. I think we're headed in a good path in that regard. I think we've seen a tremendous amount of progress, and we'll continue to see progress in that direction, I hope, because it makes the alliance stronger. And asking member states of NATO to be stronger is not a threat to say, well, if you're not stronger, then we're going to, it's to point out to everybody that it is a stronger alliance. We are collectively stronger when we are individually stronger on what our capabilities we bring. And every nation has a unique situation. Every nation that's a member of the coalition of NATO has, in some cases, some strategic advantages, special things that they can bring to the table that perhaps another member state cannot. That has to be taken into account as well. Ďakujem za otázku, pán kolega. Mám veľkú výhodu, pretože ja nemusím rozmýšľať, čo poviem, akú odpoveď, lebo poviem to isté, čo hovorím stále od samého začiatku. A určite by to mohol potvrdiť aj pán minister zahraničnej veci, čo som dnes povedal. Európska únia, alebo niektoré členské štáty únie sú v pasci. A tá pasca je v tom, že čelíme bezprecedentnej kríze Európskej únie, pokiaľ ide o konkurencieschopnosť. Naozaj máme problém. Európska únia je ekonomicky v hlbokej kríze a pokiaľ si nepovieme, že sme prijali nezmyselné ideologické klimatické ciele, tak sa z tejto krízy nikdy nedostaneme. A v tejto situácii, pán kolega, je veľmi ťažké